Chlorofil. 100% prírodný, kompletný, tekutý chlorofil zvyšuje energiu, vyčistí telo, urýchľuje rekonvalescenciu, zlepšuje kvalitu krvi, vďaka jedinečnému zloženiu pomáhajú všetky prírodné zložky očistiť telo od toxínov. Prírodný chlorofil znižuje kyslosť vnútorného prostredia tela, zabraňuje šíreniu mikróbov a plesní, posilňuje imunitný systém, viaže a odstraňuje ťažké kovy, podporuje regeneráciu a rekonvalescenciu organizmu vystaveného chronickému stresu. Účinky chlorofilu. Odkyslenie organizmu, okysličuje organizmus a je nazývaný aj tekutou energiou, vďaka spojeniu s kyslíkom má antibakteriálny účinok, bojuje s mikroorganizmami, čistí organizmus, prispieva k obnoveniu črevnej flóry, zvyšuje odolnosť organizmu a umožňuje účinnú regeneráciu takmer všetkých vnútorných orgánov. Štúdie preukázali, že zelené farbivo podporuje boj proti rakovine, spomaľuje rast nádorov, bráni nežiadúcim zmenám v DNA a inaktivuje veľa karcinogénov a mutagénov, podporuje liečbu anémie a hemofílie, zvyšuje hladinu červených krviniek a je zdrojom železa, posilňuje steny ciev a výsledným efektom je zmenšenie krčových žil. Zabraňuje množeniu mikróbov a plesní, posilňuje imunitný systém, viaže a odstraňuje ťažké kovy, prostredníctvom interakcie, podobné probiotikám podporuje regeneráciu a zotavenie organizmu vystaveného dlhodobému stresu alebo iným záťažiam, čistí ľadviny a pomáha odstrániť zápach z úst a tela, jeho použitie ako ústna voda urýchlene ukľudňuje zápalové stavy, poranenia, urýchľuje odtok hnisu a liečbu mnoho chorôb ďasien. Pri cukrovke pomáha regulovať hladinu cukru v krvi, okrem toho upravuje menštruačný cyklus a zároveň aj funkciu štítnej žľazy, ktorá je zodpovedná za hormonálnu rovnováhu organizmu, rozjasňuje pleť a urýchľuje regeneráciu pokožky vystavenú UV žiareniu, vedľajšie účinky. Na začiatku sa pri užívaní môže vyskytnúť niečo ako ekzém, je to veľmi pozitívne znamenie ukazujúce čistenie organizmu, preto je nutné zvýšiť množstvo pitnej vody a príznaky sa čoskoro stratia. Zloženie chlorofilu. Jačmeň je považovaný za vynikajúci zdroj rozpustnej vlákniny, okrem toho má silné antioxidačné vlastnosti a vďaka bohatosti vitamínov a minerálov pomáha udržiavať esitobázickú rovnováhu v tele. Chlorela je najbohatším známym zdrojom chlorofilu súčasnosti, vzhľadom k tomu, že je veľmi bohatá na aminokyseliny, vitamíny a minerálne látky, jej koncentrácia je významne vyššia než u suchozemských rastlín, patrí do skupiny superfoods, účinne pomáha zbaviť organizmus od toxínov, ťažkých kovov a chemikálií. Lucerna obsahuje 3-krát viac bielkovín než slávna sója, pomáha posilniť telo a urýchliť jeho regeneráciu, ako aj prirodzene očistiť telo, je to nevyhnutné pre tých, ktorí chcú urýchliť regeneračný proces. Chlorofilín má silné alkalizujúce vlastnosti tráviaceho systému, podporuje imunitný systém, optimalizuje a udržuje dobré zdravie. Chlorofilín je jedným z najsilnejších antioxidantov na svete, jeho molekuly sú schopné doslova cestovať po celom tele, pretože obsahujú atóm medi, ktorý je podobne ako železo nosičom kyslíka, v skutočnosti molekula chlorofilínu má veľmi podobnú štruktúru ako molekula hemu nachádzajúca sa v našej krvi. Metametový olej je známy už stovky rokov a používa sa ako vynikajúci antiseptický prostriedok, to znamená, že je mimoriadne účinný pri čistení organizmu, pri ničení mikroorganizmov, ktoré ohrozujú správne fungovanie imunitného systému, okrem toho pomáha udržiavať rovnováhu medzi kyselinami a zásadami, synergická a inovatívne kombinácie biologicky aktívnych prírodných zložiek obsiahnutých v Dual Life Chlorophyll, neobsahuje žiadne konzervačné látky a stabilizátory, príchuti, zaručuje najvyššiu kvalitu produktu a zvýšenú stráviteľnosť.